hosť je... Návšteva má na zemi spáť. To sú mi zamoresi. Dobrú noc. Ale aká zimní je zima, princezna. Čo je? Môžem si ľaškať k tebe do postielky. No dobre, môžeš si ľahnuť do mojej postielky. Tu na kraj, a po mne, to kúžalý krok. Ja si na krajíčok, Aby sa mi lepšie spinkalo. Chlap, dostanem aj pusu na dobrú noc.